Dnešné relácie celou vetou sa opäť zatúlame do kultúrnych vôd. Našim dnešným hosťom je muzikant, zakladateľ kapely The Akrins a legenda Big Beatu na Orave, pán Tomáš Ďaďo, ktorý dnes hráva v zoskupeniach Oravia a Imperial. Vítajte u nás v štúdiu celou vetou. Ďakujem pekne. Poďme k tým začiatkom. Ako ste sa vôbec dostali k muzike a teda aký ten nástroj hudobný si získal to vaše srdce? No tak bolo to, dá sa povedať... Už asi na základnej škole, predpokladám. Základnej škole, áno. Sme chodili na taký gitarový krúžok, čo nás viedol učiteľ Fredo Pač. A tam som sa naučil na gitare hrať, hej. Tak sme sa dali inak dokopy aj s bratmi Jurenovcami. Tak sme v tej škole začali ako trošku robiť nejaké skladby, alebo nejak, dá sa povedať, prebrané veci, hej. Čo letelo vtedy, hej. A dá sa povedať, že ma to podnietilo vznikom Beatles. Beatles ma proste opantala. A chceli ste byť ako oni? Som mal túžbu, hej, proste spievať, hrať. Proste je to taký prvý podnet to bol ako k tomu, že som sa dal na túto muziku. Dostali ste nejaké také muzikantské vlohy aj v rodine? Že povedzme súrodenci, rodičia, že nejako... Dá sa povedať, že hej, u nás v rodine boli všetci muzikanti, sestra chodila na husle. Brat ten hrával na harmonike, druhý brat na gitare spieval tiež, tak ja som bol taký posledný, čo som nevedel na ničom hrať, hej, a sa mi aj posmievali, tak ty budeš na hrncoch, na bubnoch, hej, keď nevieš na ničom hrať a tak. Tak sme mali, ako, dá sa povedať, takú ako skoro rodinnú kapelu, hej. No ale už potom som sa nahneval a začal som na tie gitare sa učiť hrať a to boli také tie prvé kroky. K tomu, aby som šiel ďalej, no a vydržal som až doteraz, pretože tá muzika mi dala v živote mnoho energie, radosti a dá sa povedať, že muzika nikdy ma nesklamala, hej. Že ozaj človek zažil mnoho krásnych chvíľ po tých kluboch, mnoho miest som spoznal, čo by som v živote po Slovensku nebol, čo ja viem, Svidník, Handlová, celú republiku prešli, hej, že sme po tých kluboch chodili Nitra, Bratislava a tak. Takže sú to krásne. Poslali ste kus Slovenska, kus sveta. Som aj do Čech, sme chodili Ostrava, Havířov, Třinec a tak, takže... Ja som vás v úvode predstavil ako legendu Big Beatu na Orave. Vôbec, čo je to Big Beat? Ako si to môžeme laicky predstaviť? Aká je to muzika? Žáner. Tak je to, dá sa povedať, že ťažko to nejak definovať, že je to, ten Big Beat je taký založený na tej gitarovej muzike, hej. Že tá gitara, tie gitary, bicie, klávesy, že a ako taký Big Beat je trochu taký akože tvrdší, rockovejší, ako napríklad pop, hej. Popové veci a tak, že ten Big Beat je ako by som to prirovnal, že všetky tie kapelčoviny, Led Zeppelin, Beatles, vôbec od začiatku, hej, ako to vznikalo, tak si myslím, že vtedy aj vznikol ten názov Big Beat, no. Je Big Beat ešte vôbec dnes akože populárny, alebo dá sa ešte povedať, že toto je nejaká Big Beatová kapela? Myslím, že hej, že stále to je, stále nás ľudia akceptujú, stále nás berú a veľmi radi chodia na nás, hej. Hlavne taká tá staršia generácia, aj keď aj mladí, hej. Lebo stáva sa po Vaskej Bystrici, keď sme hrali. Prvý raz tam bolo, boli tam aj takí mladí študenti a tak. Prišli sa pozrieť, nevedeli, čo to je Deep Purple, hej. Ale boli, dá sa povedať, nadšení. Potom sa nám ako rozprávali, že to nevedeli, ale že vynikajúca muzika, no. Dá sa povedať, že my sa snažíme aj podať tých Purple tak, tak sa povedal verne, že aby to proste tých ľudí aj oslovilo a tak si myslím, že v tom je to
také čaro. Deep Purple vám naozaj učarovali. Čím si vás získali? Oni majú ten známy hit Smoke on the Water, to je také najčastejšie. Áno, to je také najotrapenejšie v tomto. Ale tí prví gitaristi, čo sa naučí tak vždy prvé, čo je Smoke on the Water. Áno, áno, že tam sa dá naučiť ten, taký ten základný rytmus tej piesne. Prečo práve Deep Purple si vás v takéto forme získali? No takto, v začiatkoch, keď sa Oravie založila, ako tak sme robili taký pestrý repertoár, sme hrali z každého čosík, hej. Sme napríklad hrali od skupiny Whitesnake, hej. Čo ja viem, Scorpions, taký Pink Floyd, proste z každého čosík, hej. Taký myšmaž sme robili, hej, Dark Straight a tak. No ale potom sme zistili, že mi najlepšie sedí ten hlas Jana Gillana, hej, na moje ako tento, na môj hlas, tak sme sa rozhodli, že poďme robiť ten revival Deep Purple. A bolo to aj dobrý ťah, pretože po týchto kluboch všade, kde nás pozvali a tak, chceli vyložené revivalovú kapelu, ako, čo hrá len čo ja viem, hej, ten, niekto hral Iron Maiden, niekto hral Deep Purple, niekto hral, lebo tých revivalovej kapely je strašne moc, no hej, a každá niečo iné sa snaží presadiť, no. Ešte presne to môžeme vysvetliť, čo je to ten revival, aby teda diváci ich to zrozumiteľne porozumeli, že je to vlastne akoby priblíženie tých piesní danej kapely dnes. To je ako, dá sa povedať, kopirácia, hej, tých proste tej kapely, hej, že tak ako napríklad lebo ja hovorím, že lebo hovoria, že pajcovať a robiť veci není to akože umenie, ale myslím, že je to umenie, pretože ja beriem do úvahy aj v starej dobe Mozart, Beethoven, velikáni, klasici. A týchto klasikov takisto dá sa povedať, že no je to do istej miery tak, lebo áno. Mnohí spisovatelia vravia, že keď sa chceš naučiť písať, že začni prepisovať toho lepšieho autora. Musíš od niečo dať. Naučí sa dať. Písať áno, od tých. Tak. A nakoniec aj veľkí maliari sa učili od svojich učiteľov a tak to kopírovali ich malby. Takže, ale vy v podstate nekopírujete, vy teda reprodukujete tú hudbu, ktorú oni hrali. Podávame tak, akože. A tá hudba vlastne žije ďalej. A čo najvernejšie, aby tých ľudí to oslovili. A tým pádom aj tých ľudí učíme počúvať tú kapelu, lebo mnoho ľudí nevie ani, čo to je Deep Purple, ani nevedia, aké skladby to, a hlavne tí mladí. A to je práve tým, že táto muzika do rozhlasov nejde. Je u nás, povedzme, v médiách, ide Elán, je naše kapely, a keď je nejaká kapela, tak len Led Zeppelin ide Stairway to Heaven, jedna vec a dookola stále to ide. Ale nič tam nedávajú také, čo, aby tí ľudia to proste počuli, lebo mnohorádi sa nám stalo, že sme niekde, očajujeme, v Nitre sme hrali a mladí ľudia tam prišli, ostali tam a potom sa nám pýtali, čo to je ten Deep Purple, nevedeli ani proste, ale je to vynikajúca muzika, nám sa to vidí, ostali proste na tom našom koncerte ako jej. Takže vlastne takéto rivalové kapely ako keby dokážu naozaj oživiť tú hudbu a priblížiť ju aj tomu poznajú priblížiť tým ľuďom a dá sa povedať, že spoznať potom tú kapelu. No, my sa snažíme práve toto. My by sme si nezmohli priblížiť kapelu, ktorú ste spolu zakladal, The Akrins. To je, myslím, že už viac ako 50 rokov dozadu. Áno. Čo to bolo, ako to bolo, prečo to vzniklo? No to bolo práve tým, tej škole sme sa naučili ako hrať na tých gitarách. A potom sme sa dostali do Istebného, do klubu. Predtým sme začali hrávať dole v tom učňovskom tomto stredisku. Aj ten vychovateľ, čo tam bol, pán Šolion, ten nám aj našiel ten názov. Ten názov, približme si, Akrins. To je nejaké To je vrch v Švajčiarskej Alpách. Prečo takýto názov? Chce si ísť na vrchol, dosiahnuť ho. Hej, on nám to akože, na čo budeme nejaké anglické názvy dávať a také proste, takže stúpať po tom vrchole až hore, že mal to takú výstižnú aj, hej. Takže začiatky boli v Istebnom v klube. No a v klube sme hrávali, to hej, sú až do vojny. To sú nejaké 60. roky, áno? 67., 8., 9. a 70., tam sme už potom na vojnu šli.
tak sme hrávali tam, sa hrávali tie čaje povesné o 5. nedelu. No a iste nám, ako Kovohoti nám aj zabezpečili aparát veľmi dobrý, tak sme tam sme chodili po všelijakých tých festivaloch a tak, hej. Ešte keď spomínate, prepáčte, ten povestný čaj o 5. to tiež musíme vysvetliť tomu dnešnému divákovi. V podstate to bola pravidelná nejaká tanečná zábava pre mladých ľudí. Áno, áno, to bolo ako čaj o 5. Dá sa povedať, že každú nedelu, každú druhú nedelu to bolo vždy v klube, v závornom klube, boli ako čaj o 5. a tam sme sa my prezentovali, hrávali sme, hej. Sem tam pozvali nejakých hosťov, hej. Nejakú kapelu, takú na úrovni už, hej, alebo profesionálnu kapelu, no. Bolo to záujem, že teda vôbec o Ekrins v tej dobe, vôbec o Big Beat tu na Orave v tých 60-tiach? Bol veľmi. Aj potom, že mladí ľudia tým žili, áno, že potom ešte bol taký generačný hit. Áno, bolo ešte, býval festival, Zlatá struna sa to volala, volalo ako beatový festival. Tak chodili kapely z celého Slovenska tu na, hej, na tento festival. Takže okrem toho ešte bol aj tento festival, hej. Zlatá struna tu v Dolnom Kubíne? V Istebnom. V Istebnom. Klube závodnom. Mm-hmm. Kubín nemal nejakú takú miestnú sálu, kde by sa mohli takéto veci. A Istebné vôbec bolo aj finančne dobre zabezpečené. A myslím tak, že nás dokázali sponzorovať a tak. Tak to bolo veľmi dobré. No. Spomenuli ste festivaly, aj Ekrincom sa podarili nejaké také festivalové úspechy, tak ich by ste ich mohli povedať. Boli v takom roku a rokoch tej pražskej jary a takého aj toho politického odmeku. Ešte predtým bol Stredoslovenský beat festival Hňušti likér, to bolo pri Rimavskej sobote. Tam sme dvakrát vyhrali a na základe toho sme sa dostali aj na beatový festival do Bratislavy, celoslovenský. Tam vtedy Modus sa volali, hej, Janko Lehocký vyhrali, Gentlemani, Modus bol Meky Šbírka, mal vtedy, ako to bola tretia kapela, čo skonujem, títo vyhrali Gentlemani, druhý boli Novozámocký Gač a tretí boli Šbírková kapela, takže Modus. Takže by ste sa hýbali vo vodách Janka Lehockého, Mekyho Šbírka a týchto kapel, boli tam, to boli taký konkurencia v podstate pre nás. No, dá sa povedať, ale aj taký vzor, no, že to boli už ľudia, ktorí boli ostrieľaní, hej, my sme boli predsa len na tej Orave trošku aj zabudnutí, hej, tu na, ale sme boli veľmi hrdí a pyšní, keď sme sa tam dostali, ako, hej, že sme sa nám podarili takýto. Existujú nejaké nahrávky, alebo mali ste, vydali ste nejaké LPčko ako Ekrins, že dá sa v tej dobe nie, v tej dobe to, v tej dobe sme len, dá sa povedať, nemali sme ako žiadne nahrávky. Bol aj taký problém, že nemalo sa to deť. Jedine je tak, že keď bol ešte aj bytový festival Zlatú strunu v Istebnom a tam nahrávala Banská Bystrica rozhlas. Takže tam sme mali nejaké nahrávky, aj dokonca bol kedysi taká relácia, Mikrofórum sa to volalo. A tam nás ako dávali, keď sme vyhrali, tam sme dvakrát vyhrali ako ten Beat Festival, tam boli kapely aj z Olomouca a tak. Hrávali Ekrins také tú svoju tvorbu, alebo ste siahli aj po robili sme vlastné veci, hej. A robili sme aj prebrané veci, hej. Takže myslím, že Hendrixa, Beatles, Kings a no, takéto dá sa veci, povedať, že v tom Hňušti likér sme vyhrali na prvý raz sme hrali od Zeppelinov, Led Zeppelin, a druhý raz sme hrali od Jimi Hendrixa asi 5 vecí. A vtedy tam v porote boli Marian Varga, Fedor Fresho, proste celý Collegium Musicum, oni boli aj ako hostia tam, aj v porote. Tak oni, dá sa povedať, u nich sme bodovali, no. Takže sme vyhrali tam, hej. V tých 60-tých rokoch naozaj na Slovensku, alebo do Československa prišlo veľa aj tej zahraničnej muziky, ako som spomenul, aj politicky to bolo trošku už mekšie, už také jarnejšie. Áno, uvoľnejšie. Ono to súviselo aj naozaj s tou hudbou, že to bolo tak nejako vzájomne prepojené, že dalo sa keby slobodnejšie dýchať, tak proste vznikli aj takéto kapely, počúvala sa aj tá iná hudba. Áno, áno, áno. Práve tam bola úplne totálna sloboda, tam bolo, voľnosť bola až do tých 70-tých rokov, no a 70-tom ešte to bolo dobré, hej. V 70. roku a potom sa to už začalo. Sme vyšli na vojnu. No.
Takže vojna vás znormalizovala. Tá nás normalizovala, hej. Sme šli traja na vojnu, Miro Samek, ja a Jano Jurena na vojnu sme šli, hej. Predpokladám, že na vojne ste mali asi kratšie vlasy, ako ich máte dnes, že? Tam asi došlo k tomu povestnému ostrihaniu do hola. No, do hola, áno. Čo ste robili potom po vojne vôbec aj ako na muzikant? Na vojne som takisto hrával, spieval som dva roky, celé dva roky v Michalovce, ja som bol na vojne. Mali sme veľmi dobrú kapelu, v ktorou sme takisto mali úspechy, že sme postupili na, to bol ako armádny umelecký, tento Asud sa to volalo. Tak sme boli v Žiline na celookruhovom kole. A tam som tedy aj ako spevák skončil druhý, hej. Takže dá sa povedať, a Miro Samek, čo hral basovú gitaru, ten zase bral s Mikulášami, on bol Mikuláši na vojne. Tí ako kapela vyhrali, hej. Takže dá sa povedať, že sme mali v sebe zrejme asi také tie úspešné gény, že sme... Bránili ste socializmus nie zbraňami, ale svojou hudbou. Aké boli teda potom tie 70. roky, keď ste sa vrátili po vojne, že teda pôsobili ste ešte v hudbe muzikantsky, dalo sa to, že udržali sa aj The Ekins? No, po vojne sme sa znova stretli, začali sme ako celú kapelu, sme dali dokopy zas, ale trvalo to nejak len takých 2-3 roky. Cvičili sme dole v klube bývalom, klub Nádeže, že bola, kde je Slavia na námestí. Tak sme tam ako cvičili, hrali sme, ale to trvalo asi nejak 3 roky. Ja som potom, ako sa povedal, behal po všelijakých iných kapelách, potom som šiel do Nižnej s jednou kapelou, Premeny sa volali, s tými som spieval. Potom som v Malatine spieval s jednou kapelou. A tak dá sa povedať. Potom som dostal ponuku do Košíc. V Košiciach som 2 roky spieval, Premeny sa volali. Muzikanti, ktorí tam boli všetci, tak potom prešli Jankovi Lehockému do Modusu. Tak bol tedy tá éra Úsmev, dá sa povedať. A Meky Žibríka tam bol, hej, Karel vyzral gitaru. Tu boli ako Košičani Mirojevčák, Michalovec bicie. A basu hral Števo Havaši. Havaši, ten už akože zomre. Tak on celú tú kapelu, čo som s ním ako stiahol tam, hej, do Bratislavy. Vy ste pocítili tú normalizáciu nejako na tej vašej tvorbe, alebo to išlo mimo, že vy ste si robili svoje? Myslím si, že nebolo to také kruté a hlavne v týchto našich regiónoch a tak sme robili aj preberané veci, aj keď bolo povinné na prehrávky, keď sa, lebo to boli vždy povinné prehrávky, tak sme museli našu tvorbu, hej, hrať, čo viem, vybrať si nejakú vec od našeho skladateľa, no. Zachytil som, že v tých 70. rokoch ste zažili aj také, nazvime to, víťazstvo, ale aj takú nejakú kritiku. Čo to bolo a prípadne aké aj možno tie neúspechy, lebo niečo sa mi teda marí, že napríklad bol o vás ten divácky, poslucháčsky záujem, ale dopadlo to nejako inak, ako malo, že napriek tomu záujmu. No, tak určite je to raz hore, raz dole, hej. A boli určite chvíle, kde som ja potom uspieval s kapelami, kde sa hralo len tak zábavy a tak, že nebolo to až tak. Nepokúšali sme sa nejak presadzovať, až potom, keď ma pozvali do skupiny Horizont, sme sa volali, ako, tak tam sme začali chodiť doma po festivaloch a začali sme, dá sa povedať, aj vlastnú tvorbu sme robili. Tak sme chodili po tých rôznych festivaloch, sme sa dostali, čo neviem, do Havličkov Brod bol festival, taký celonárodne sme poslali nahrávky, tak sa im tu zavidelo. Tam sme dostali aj také uznanie, alebo Števo Ondriču nám robil texty. Tak dostali sme ako také uznanie za tú skladbu. Včeli sa to volalo, hej, že za každý rok zase želám odovzdať diplom včelám. Za sladký med, za proste takýto text, tak kritika tam bola dobrá. Tam nás tedy uvádzal František Ringo Čech,
známa osobnosť. Známa osobnosť, hej, tak sme boli také akože nadšení. No ale neboli nejaké víťazstvá, ale sme boli radi, že sme vôbec zúčastnili, lebo to bolo celo československé. Ako, a niekde som tak zachytil, že teda napriek tomu, že diváci vás chceli a tlieskali, že ceny pozostávali iné kapely. To naozaj tak, no, tak boli, stalo? Boli, áno, tak aj napríklad Bojnice, poviem príklad, hej. Bojnica, hej, tam to bolo celoslovenský festival, no. Tiež Bojnicia na amfiteátri, už ako Horizont. A tam sme takisto vlastnú tvorbu robili. No a tam sme mali dostať cenu diváka, hej. Ale sme boli, dá sa povedať, oklamaní tak, že dostalo to bratislavská skupina Jive, sa volali. Dávali sa ako hlasy, boli také krabice a do tých krabic dávali ľudia lístky. Napísané tam bolo meno, hej, čo je Horizont, Jive, hej, všelijaké tam kapely boli. No a my sme to mali vyhrať ako cenu diváka. Vám sa ušlo najviac lístku. No, hej, taká kopa bola, ale sme boli rozčarovaní nakoniec, že vyhrala skupina Jive. No to bola zase tak politika bratislavskej tejto, no. Kultúrnej scény. Kultúrnej scény, tak. No. Teraz momentálne... Tak sme boli sklamaní, no. Potom sme povedali, no, má to zmysel robiť vlastne. Teraz sme robili ozaj vlastné veci. Na zábavy sme robili aj prebrané skladby od týchto, ale sme na tie festivály, tam čisto sme museli vlastné veci mať. Kedy teda prišla potom do vášho života kapela Oravia? Ako vznikla táto skupina? No, potom ako Horizont sa rozpadol, Horizontu chlapci išli profesionálnu dráhu, Peťo Jelínek s týmto, s pasákom Vladom Medveckým, išli hrávať po baroch, ako, hej, išli, zrobili si svoj koncertu, skúšky a išli hrať, tak tam vtedy sa ten Horizont rozpadol, hej. No a ja som potom už sa snažil sa dokopy s Mirom Samekom, hej. On bol ako basák v Oravii prvý, aj dá sa potom zakladateľi, ja sme boli, hej, tej Oravii. Tak sme kúli plány, no a sme dali dokopy potom tú Oraviu. Oravia, ako dlho existuje? 25 rokov, 26 rokov. Mhm. Myslím, že ste si zobrali názov od nejakého baru, ktorý má také isté meno, alebo to je len... Nie, ten bar zobral si... Meno po vás. Po vás, hej. On ako Robo založil tento bar a on hovoril, že si dá ako názov Oravia. Ako, lebo dá sa povedať, sme hrávali na bývalý golf, čo je ako je teraz... Ak je tam kolíba, tak šéf Robo tento mal tam Gonos, mal tam takú postavenú, takú ako, dá sa povedať, drevenú, kde tam sa hrávalo, hej. Tak my tam hrávali. Tak vidíte, aký ste mali vplyv, že naozaj no. Po vašej názve kapely teda siahali iní. Tak, hej. Takže Oravia je viac ako 25 rokov a Imperial je ďalšia kapela, kde pôsobíte. Imperial, v čom sa možno aj líšia? Imperial je tak, dá sa povedať, 3 roky tam sú ostrejané muzikanti, všetko. Starí, dá sa povedať, že Kamil Škvárka začínal v Oravii tiež gitaru. Potom Jano Bajčičák, ten hrával v Horizonte. Tiež začínal ako basák v Horizonte. A Přemo Pavlík klávesy. To už ako starý muzikant, to všetko 60-tníci už. Ako, hej. Akurát Lubo Franek, ten je najmladší z tejto kapely, v tomto... V Imperiáli. No a Kamil hrával ako aj s týmto, oni hrávali v Mikuláši. Ako dobrá kapela, to čo bola ako... Potom sa to tak rozpadlo, tak sme, že ideme proste zrobiť druhú kapelu, no, tak sme. No a toto je na báze zase takých, že tam robíme vyložené revivaly, akože prebrané veci od kapiel, ale pestrý repertoár taký. Spomenuli ste práve mnohé také rozpady kapiel, že človek zvonku si to predstaví tak nejako idealisticky, že kapela sa stretá, hráva, najväčší kamoši žijú spolu.
ale ani tí profesionálni hudobníci to tak nemajú, že každý má ten svoj život a stretnú sa, keď treba. Ako to teda je, že ste v tej kapele kolegovia, kamaráti, alebo je to vyslovne profesionálna spolupráca, že vás spolu nič neviaže? Aká je tam tá chémia vnútri to je také, kapely? Dá sa povedať kamarátstvo, veľké kamarátstvo a radosť muziky a my sme takí fanatici, dá sa povedať, aj všetci tam, čo sme. Že... To by bol dobrý názov pre nejakú ďalšiu kapelu. No. Fanatici. Že dá sa povedať, že tá muzika nám dala v živote veľmi mnoho radosti. Len radosť, ozaj, že sme prešli kus sveta na Slovensku, hej. Dá sa povedať, do Polska sme chodili hrávať, hej. Tam takisto sme žneli ako úspechy, hej. Tak... No moja taká novinárska otázka je taká úplne klasická, že prečo? Že čo na tej hudbe je také krásne, alebo na tom koncertovaní, že naozaj to môžete povedať, že dalo vám to všetko, dalo vám to tú len radosť dokonca, že vás to vlastne, ako si aj spomínal, že nikdy vás hudba nesklamala. No, tá ako určite, je to možné? Tá určite nie, pretože muzika je taká, že to človek, čo do nej dá, hej, tú svoju energiu a proste ten... Aj talent, určite, nejaký nápad. Aj ten talent dávate. No jasné, a to sa ešte zveľaďuje, ten talent, ano, dá sa povedať, že rastie. Rastie, no jednoznačne. S skúsenostami. Jednoznačne rastie, lebo keď si tak porovnávam dobu, keď som začínal, aj čo viem, v tých začiatku Ekrins a tak, keď sme, však dá sa povedať, prvú kapelu sme mali v škole, sme hrávali na gitára, na španiela a tak. Tak rastie aj tie hlasivky sa cibria a sa hovoria, že starnutí moh chradnú hlasivky, ale to nie je pravda. Keď človek stále spieva, stále to je, lebo to je sval, hej? Áno, ktorý treba namáhať. A ktorý, keď stále spieva človek, tak tie hlasivky, dá sa povedať, nesklamú. Že ja môžem povedať, že momentálne v takomto veku, však už budem mať 71 rokov, že spievam také veci, čo by som si nedovolil niekedy spievať, hej. V vysokých polohách, hej, a tak. Takže si myslím, že tam mal som niekedy taký dojem, že čím budem starší, tým už nebudem môcť spievať, hej, že 50-tých skončím. Ale není to pravda. Tak to je vynikajúca správa. Možno to vysvetľuje, prečo naozaj mnohé kapely dodnes fungujú, typu Rolling Stones, že stále sa držia a pritom sú to už páni v rokoch. Tak. Takže je to ako s tým vínom, že čím starší, tým lepší. Áno, je to lepší. Tak, určite. Vy čo teda to už môžete, by som povedal naozaj, na základe tej vašej skúsenosti už trošku aj porovnať, aj vidieť možno nejaké trendy, že kam sa uberá muzika dnes, ale zaujímalo by ma to hlavne tu na Orave, v tomto prostredí, či v Dolnom Kubíne, alebo vôbec v regióne, že sú tu nejaké také nové hudobné nádeje, že môžeme mať aj my nádej, že nejaké podobné telesa tu vzniknú a možno aj lepšie? A tak si myslím si, že na Orave hodne talentov je, hej. Hodne šikovných muzikantov. Veď keď si zoberiete Borisa Letricha, to je Kubinčan, hej. Áno, tak samozrejme. No a tiež sa dá sa povedať, aj ja bola, ako dá sa povedať, kubínska kapela, hej. Vlado Pavlo, keď búchala, takže akorát potom prišli Žlinčania do toho a tak. Že je hodne dobrých muzikantov na Orave, veľmi dobrých aj na Hornej Orave, čo viem, taký Milan Gebúra, hej, čo viem, jeho brat, hej. Len je problém sa presadiť, no už. Že ťažko, ja napríklad spomeniem Ďurka Gašinca, hej. Ďuro Gašinec, muzikant veľmi dobrý. Veľmi dobré veci zložil, natočili, majú nejaké CDčka, ale pre Bica je to problém veľký, no. Prečo? No je to, dá sa povedať, ono to bolo vždycky tá bratislavská, nechcem povedať mafia, ale tá bratislavská scéna je tak ťažko si oni pustia medzi seba niekoho. Jednoducho je tá Orava je trošku ďalej od toho. No a sme predsa znamen bokom. Bokom a ťažko sa... Musel by asi človek ísť, sa presťahovať do tej Bratislave a žiť v Bratislave. Vtedy sa dá, hej.
aj presadiť, ale ťažšie to je už odtiaľ to. Ako Žilinčania a ja sa ťažko veľmi, pritom hrajú dobre, hrajú výborné veci, majú tento, ale ťažko sa presadzujú. No ako nie, to, nie sú až tak, ako dá sa povedať, presadzovaní ako IMT Smile, alebo čo ja viem, tie kapely, ktoré žijú v Bratislave. Ako, hej. Sú to síce východňári, ale žijú v Bratislave. Ako mnoho iných východňárov. Predpokladám, že počas pandémie ste nejako nekoncertovali. Je nejaká tiež nádej, že teda v tomto roku si budeme môcť niekde vypočuť Oráviu alebo teda Imperial? Máte nejaké plány? Myslím, že by ste chceli vystúpiť. Sa to hádam nejak do konca leta uvoľní a že bude už nejaká tá možnosť robiť aj tie vystúpenia, tie koncerty a tak. Tak ja si myslím, že dúfam, verím pevne. No, že to. Hudba je síce váš život a naozaj taká srdcovka, ale dokážete si oddychnúť od nej, alebo keď oddychujete, cvičíme, čo robíte? My ako s Imperiálom cvičíme, lebo všetko sme ako Kubinčani. Takže není problém, my sa stretávame, ale ako Oravia, tam máme trošku problém, tam je bubeník z Handlovej, hej. On robí sanitára v nemocnici, tak do večera chodí na sanitke. Basák je z Lubochne, to by tak až nevadilo, ale ťažko sa nám, ako dá sa povedať, stretávať v tejto dobe, keď je zákaz už aj. Ako potrebné je trénovať a skúšať pre takú kapelu? No. Či je to veľmi individuálne? My napríklad v tejto kapele Imperial skúšame raz do týždňa. Pondelky skúšame, ako hej. A niekedy chalani sa stretnú traja, tak aj cez týždeň takedy, hej. Ale raz do týždňa cvičíme, no. Takže veríme, že v tomto roku si vás niekde budeme určite, môcť. No, lebo človek potrebuje byť v takom švungu aspoň, lebo keď nespievate, tak tie hlasivky, to je sval, hej. Takže budeme si ho ďalej namáhať. Tak musíme cvičiť, no. To je. Ďakujem veľmi pekne, že ste nás poctili dnes v relácii Celou vetou. Našim dnešným hosťom bol pán Tomáš Jaďo. Veľmi pekne. A ja ďakujem veľmi pekne, že ste ma pozvali. Je mi cťou, že som mohol sa dostať na do našej Oravskej televízie. Ďakujem pekne.